estetika dievčat mi neubrala na duchu. To nám chceš povedať, že nám to ideš postupne vracať? Som zvedvá, že čo to bude. Prirodzené ten krokodíl kožu. Nestanú sa z nás kamošky na život a na smrť. Dneska bude plakať. A to mi je jedno, lebo keď to mám rada, to je hlavné. Nákupné maniačky. Dnes o 16:00 na Jojke.